Prednáška v podstate zhrňa nejaké informácie, hlavne o významných vlastnostiach CAD systémov. Ja som vám do prednášky spomenul, že to bude hlavne zamerané na parametrizáciu, takže ja mám pre vás aj pripravené nejaké príklady a nejaké ukážky, ako tá parametrizácia funguje. Na začiatok asi taký obsah, že si budeme vlastne rozprávať, takže jedná sa o nejaké inteligentné uchopovanie a inteligentný výber. Zase mám na to spravený príklad pre vás, kde vám ukážem, akým spôsobom sa dá využiť PowerShape, alebo ako využívať to inteligentné uchopovanie a inteligentný výber. A potom to som tu vložil zámerne, v podstate my sme si to už na tých prednáškach, ktoré sme mali, vysvetľovali, pojem asociativita. Niečo sme si spomínali o priamom modelovaní, to taktiež ukážem v PowerShape. No a potom je tu parametrizácia, to je ten samotná oblasť, ktorá v podstate bude taká trochu rozšírenejšia, spracovaná, kde budete v podstate vidieť aj príklady, ako sa parametrizuje 2D a 3D v PowerShape. Takže malo by to tam byť všetko zhrnuté. Dobre? Takže ja by som pokračoval tým inteligentným uchopovaním. V podstate to inteligentné uchopovanie, pod týmto názvom my rozumieme nejaký spôsob alebo inteligentný výber entit priamo v grafickom okne počas práce s modelom alebo súčiastkou. Ten inteligentný kurzor v PowerShape je automaticky zapnutý a pod tým textom máte dolu nakreslené alebo v podstate vyobrazené obrázky, ktoré sa ešte pod tým inteligentným kurzorom nachádzajú, takže je to tam potom to prechytenie ku kľúčovým bodom, prechytenie do stredu, vypnutie konštrukčných čiast a prechytenie s bodom. To znamená, že často a niekedy sa stáva študentom, že hlavne počas modelovania sa im stane to, že si to inteligentné uchopovanie vypnú a tým pádom v podstate stratia možnosť nejakým spôsobom klikať na čiary, nemajú kľúčové body a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že je potom potrebné a ďalej, čo si ukážeme, je v podstate inteligentný výber entit. V tomto prípade sa jedná hlavne o to, alebo už povedané aj objektov, inteligentný výber objektov, jedná sa hlavne o to, že každý, pokiaľ máte na priateľnom priestore viacej objektov, týka sa to hlavne geometrie, plochy a objemu a máte veľký problém vybrať správny, pokiaľ chcete vybrať správny objekt, napríklad geometriu, tak a problém je tam sa nejakým spôsobom dostať, tak vám pomôže funkcia, ktorá v podstate inteligentne, intuitívne vybere presne to, čo potrebuje. To znamená, týka sa to hlavne geometrie, ploch, objemov, dokonca je tam aj trojuholníková sieť, takže je možné vybrať aj nejakým spôsobom trojuholníkovú sieť. Ja to tu teraz spúšťam, takže vy to nevidíte, pretože mne to beží na druhom monitore, ale ja to tam za chvíľku prehodím. To znamená, že vy by ste teraz mali vidieť PowerShape a niekoľko objektov. Tento prvý objekt je to plošný model gule, druhý objekt je to model trojholníkový model, je to objemový model a potom mám jednu geometriu, ktorá je v podstate vytvorená do profilu pomocou kompozitnej krivky. Inteligentný výber sa v podstate nachádza tuto hore a je to v podstate kurzor a pod tým kurzorom sa nachádzajú ďalšie možnosti. To znamená, že pokiaľ tieto 4 preskočíme, pretože sa týkajú hlavne definície, akým spôsobom má byť vyberaný alebo kurzor používaný, no potom tie ďalšie ikonky slúžia hlavne na výber buď geometrie, v tomto prípade, ak použijem túto ikonku, tak automaticky mám vybranú geometriu. To znamená, že ostatné objekty sú bez dotyku, to znamená, že mám vybranú geometriu a môžem s geometriou pracovať takým spôsobom, napríklad vyťahnuť do priestoru. Je využiť hlavne to inteligentný výber na to, aby som vedel vyselektovať viacej. Druhá možnosť je potom výber plochy, to znamená automaticky je vybraná plocha, to znamená spomedzi všetkých objektov, ktoré sú tam, našiel jednu plochu, tak ju vybral.
Ak by som si tam pridal ďalšiu plochu, napríklad v tomto prípade je to rovina, je modrej farby, použijem ikonku i automaticky nájde dve plochy a mám ich vybrané. Takže teraz by som s nimi vedel nejakým spôsobom pracovať, alebo napríklad by som ich vedel previesť do objemu a zase pracovať s nimi ako s objemom. V tomto prípade je trojuholníková sieť, to znamená, že môžem využiť možnosť výberu trojuholníkovej siete. Toto sa týka hlavne inžinierstve, ak potrebujeme nejakým spôsobom, alebo si rozdelíme plochy a už tam máme plochy, ktoré sme tam naniesli, aby sme si vedeli automaticky alebo nejakým spôsobom rýchlejšie vybrať trojuholníkovú sieť a nejakým spôsobom ju upravovať. To znamená, že pri tej trojuholníkovej siete s týmto sa stretnete potom v podstate v 5. ročníku vo vyšších ročníkoch. Je tu potom výber solidov. Keď si všimnete, ja som tu pôvodne mal v tomto mieste 2D geometriu, vytiahol som si teleso do priestoru, to znamená, že tým pádom tu mám dva objemy a zase mi inteligentne vybral, to znamená, že viem pracovať s týmito objemami nejakým spôsobom, zase ich viem upravovať a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je funkcia, ktorá sa týka inteligentného výberu. Vidíte, že ich je tu viacej. My sa dokonca bavíme o tom, že na zadaniach sa robí tzv. Zostavy, to znamená, je tu aj možnosť výberu komponent, pokiaľ by som ich mal vytvorené, ja ich v tomto prípade nemám. Takže táto funkcia je dosť široká a dosť používaná hlavne pre výber nejakých objektov. A keď sa vrátim k tomu inteligentnému kurzoru, tak sa tu dolu, to znamená, ako mám súradnice XYZ, zámok, tak hneď vedľa je funkcia inteligentného kurzoru. Pokiaľ by som si nakreslil kurzor, mi ponúka možnosť uchytiť piatok a ak by som si vytvoril druhú čiaru, ponúkne mi nejaký stredový bod, koncový bod, jeden, druhý a tak ďalej. Pokiaľ mám inteligentný kurzor vypnutý, tým pádom mi v podstate neponúka software žiadnu možnosť, všimte si, keď to selectnem, neoznačím žiadny stred, nič, v podstate som bez tejto funkcie. Takže na toto si treba dávať pozor, lebo občas sa to stáva, že ten inteligentný kurzor sa nejakým nedopatrením vypne. To znamená, rýchlejším kliknutím buď na zámok alebo na mriežku sa vám inteligentný kurzor môže sa že sa vám vypne. Takže toto by bolo všetko k tomu inteligentnému uchopovaniu a inteligentnému výberu. Ďalej tá prezentácia bude pokračovať asociativitou. My sme si v podstate o tom už povedali niečo, toto je len také zhrnutie, pretože to patrí medzi tie vlastnosti tých systémov. To znamená, majú hlavne veľké CAD/CAM systémy, o tom sme sa bavili hlavne pri rozdelení CAD systémov, že máme ich malé, stredné a veľké a k tým veľkým v podstate jedna z tých špeciálnych vlastností je asociativita. Asociativita môže byť dvoch typov, to je jednosmerná alebo obojsmerná. Asociativita využíva, alebo čo je výsledkom asociativity, je podstatné skrátenie vývojového cyklu, väčšia možnosť optimalizácie návrhu a hlavne zvýšenie efektivity a kontroly nad vlastnou prácou. Pokiaľ je asociativita využitá, tak v podstate vám urýchli nejakým spôsobom zmenu v existujúceho modelu. Aby ste potrebovali robiť povedzme zmenu vo výkresovom module, tak si viete zmenu vyriešiť priamo vo výkresovom module a následne sa vám tá zmena pretaví aj v 3D module. To znamená, že to je obojsmerná asociativita, pokiaľ by sa jednalo o jednosmerný, tak v podstate sa dá robiť zmena iba z jednej strany. To znamená, že podporuje jednosmernú asociativitu, to znamená zmenu, ktorú vykonáte na 3D modely, sa vám potom zobrazí vo výkresovom module. Opačne to nefunguje, to znamená, pokiaľ by sa vám stalo, že by ste robili výkresovú dokumentáciu a vznikla by vám tam nejaká chyba, alebo že ste zistili, že niečo vám tam nesedí, tak je potrebné zmeniť 3D model a následne potom aktualizovať výkresovú dokumentáciu. Tak, druhým prípadom, druhým významnou vlastnosťou je tzv. Priame modelovanie. Zase sme si o tom niečo hovorili, takže zase tu len trošku také pripomenutie, že sa jedná v podstate o modelovanie bez histórie a potom, čo dokáže ešte priame modelovanie,
je rozpoznanie prvkov pre jednoduchú editáciu a ďalej je tam spätná tvorba histórie. To znamená, že obsiahnuté v tom priamom modelovaní a tieto vlastnosti presne obsahuje aj PowerShape. To znamená, že PowerShape má túto vlastnosť hlavne kvôli, alebo využíva vlastnosť hlavne rozpoznanie prvkov pre jednoduchú editáciu. To znamená, pokiaľ by ste dostali model, ktorý nemá históriu, tak si ju viete buď spätne vyrobiť, alebo nejakým spôsobom tú históriu viete získať. Dobre, a ďalším stupňom, alebo takým vyšším stupňom je hlavne synchronná technológia, používajú ju iba dve firmy, a teda jedna firma je to firma Siemens a dva produkty sú to, je to SolidEdge a MX. Stavím v podstate k tomu tému, je to parametrizácia a v podstate čo my pod tým pojmom parametrizácia rozumieme, takže my pod tým pojmom rozumieme parametrické modelovanie. Znamená, väčšina veľkých CAD systémov má možnosť alebo schopnosť modelovať cez parametre. V podstate oni sú všetky v podstate parametrické softvéry. To znamená, že nejakým spôsobom je možné parametre definovať a nejakým spôsobom ich upravovať a využívať tie parametre pre modelovanie súčiastok. Ďalšia taká dôležitá informácia, že existujú dva druhy parametrizácie. Pokiaľ sa bavíme o parametrizácii v 2D, to znamená, že je iba v ploche, keď zoberieme voči súradnicom systému, tak je to súradnicové, povedzme si, že XY. To znamená, že neprechádzam do tej súradnice Z, to znamená, je to, povedzme si tak jednoducho povedané, nejaký profil alebo nejaká 2D geometria, ktorú riadíme parametrami. Zase bude na to príklad, takže tam si to ukážeme, ako to vyzerá. Druhým druhom parametrizácie je v podstate tzv. 3D parametrizácia. Je to úplná parametrizácia, to znamená, že v podstate vo všetkých troch osiach viem robiť parametrizáciu, znamená viem definovať parametre pre X, Y a Z, keď to tak jednoduše nepoviem. A mám tu napísaný taký jednoduchý príklad, ktorý v podstate definície, že mám nejaký obdĺžnik má kratšiu a dlhšiu stranu a medzi nimi existuje nejaký vzťah, napríklad B sa rovná 1,5 krát A. Z tohto vyplýva jedna vec, že pokiaľ zmením A, tak sa mi zmení 1,5 násobok B. To znamená, že tým pádom je tam nejaký vzťah medzi Ačkom a Bčkom a dokážem parametrom A ovplyvňovať B. Funguje to aj naopak. To znamená, že pokiaľ by som zmenil B, tak tým parametrom A. Teraz vlastne PowerShape podporuje, potom je táto prednáška, takže my si tam v podstate ukážeme nejaké zvláštnosti. To si ale ešte musíme povedať, že čo je možné parametrizovať. To znamená, že pri parametrickom module sa využívajú hlavne kvóty. To znamená, že týka sa to hlavne tej 2D parametrizácie, kde nejakú geometriu zakvotujem, po prípade profil zakvotujem buď dĺžkovým rozmerom alebo uhlovým rozmerom. To znamená, že za ten dĺžkový rozmer ja definujem namiesto čísla nejaké písmenko a tak ďalej, ale k tomu sa dostaneme. Potom je to na základe základní. Tých základní môže byť niekoľko, tu sú vypísané tie, ktoré sa najčastejšie používajú, to znamená, zoberme si ako základný súradnicový systém a pokiaľ by som chcel meniť objekt alebo teleso, ktoré vychádza z iného súradnicového systému, tak na základe aktuálneho viem spraviť zmenu. Dobre, potom sú tam ďalej čiary a bod. No a čo je také najčastejšie sa používajú v podstate kvóty pre 2D a potom sa používajú väzby alebo vzťahy. To znamená, vzťahy môžu byť geometrické alebo algebraické. Tie algebraické sú tie nejaké rovnice. Tie geometrické sú v podstate, ako tam je vypísané, to znamená, je to rovnobežnosť, kolmos, tangenta, os, vyrovnanie. Je to väzby alebo vzťahy, keď to mám zobrať, PowerShape pri tom parametrickom modelovaní nevyužíva. To znamená, neviete povedať buď 2D geometrii alebo nejakému objektovi bol rovnobežný, aby tam bola nejaká kolmoza, tangenta a tak ďalej. Ale ostatné, kedy ju využívajú. To znamená, keď zoberieme inventor alebo zoberieme nejaký SolidEdge, Cativ a tak ďalej. Takže využívajú tieto geometrické vzťahy. Dobre, to znamená, že keď to tak zhrnieme, tak PowerShape využíva hlavne tie dĺžkové a uhlové. Plus potom sú tam tie algebraické, to znamená, že je možné definovať nejaký vzťah a rovnicu medzi
nejakými dvomi objektami. To bolo v podstate vysvetlené na tom príklade predtým. Možné v PowerShape parametrizovať, to znamená, že toto sú objekty, ktorým je možné nejakým spôsobom definovať parameter. Ak by sme to zobrali podľa nejakého rozdelenia, to znamená, že ja to rozdelím v tomto mieste, to znamená, že všetky tieto, ktoré sú nad červenou čiarou, sú 3D, to znamená, definuje sa tam vždy iba jeden rozmer. Keď zoberieme ten prvý solid domový výrez, tak definuje sa tam hlavne to parametricky, akým spôsobom alebo do akej hĺbky má byť spravený výrez. Dobre, pokiaľ výrez definujem do hĺbky 20 mm, tak viem mu zadefinovať nejaký rozmer. To znamená, že A sa rovná 20 mm. No a plus potom tie ostatné ďalšie, ktoré sú tu, tak to sa všetko týka hlavne toho 3D. To znamená, teleso je už v 3D priestore vymodelované a ja mu potom definujem v podstate nejaký. No čo je pre nás zaujímavá oblasť, teraz si nespomínam, či sme si to hovorili na prednáške, ktorú sme mali. Bavíme sa o aktívnych rozmeroch. Ja som to určite spomínal, aj som to keď sa na tabulu, ale tak pre také osvieženie si informácií, plus využívajú sa aktívne rozmery pri 2D. Takže teraz sa budeme baviť v podstate, alebo si ukážem taký príklad, ktorý v podstate bude následne tuto na prezentácii, potom ja pustím PowerShape, ukážem si to priamo v PowerShape, 2D a 3D parametrizáciu plus parametre, ako som to definoval. Takže ak zoberieme celý ten postup, tak v podstate vychádza to z nejaké 2D geometrie, znamená, je to všeobecný postup, ktorý sa líši iba v niektorých bodoch, pretože ostatné kedy napríklad nepoznajú kompozitnú krivku a tak ďalej a tak ďalej. Takže my sme sa bavili na prednáške na cvičeniach o tom, že pokiaľ nakreslím PowerShape nejakú 2D geometriu, tak medzi uzlovými bodmi, to znamená, že bavíme sa o týchto bodoch, to znamená o týchto uzlových bodoch, nie je žiadna väzba. Pre nás, že pokiaľ by som zmenil veľkosť tejto čiary, tak tá čiara v podstate sa mi natiahne a žiadnym spôsobom sa mu táto čiara neprispôsobí. Preto využívame na to funkciu kompozitná krivka, kde my v podstate povieme mu, že v týchto uzlových bodov má nejakým spôsobom vytvorenú, ja to teraz tak poviem, jednoducho väzbu. To znamená, ak by som tento bod potiahol, tým pádom sa stane jedna vec, potiahne sa mi aj táto čiara s tým bodom. To znamená, nejakým spôsobom je tam tá závislosť. A tu máte potom ešte napísané veľmi rýchlo vytvorené kompozitné krivky cez Alt plus ľavé tlačítko myši. Pozor, funguje to, a to sme si vysvetľovali iba vtedy inteligentne, pokiaľ nemáte nejakú križovanú geometriu. To znamená, pokiaľ túto geometriu niečo križovalo, tak on potom musí teda ja ako užívateľ rozhodnúť, že ktorým smerom sa má kompozitná krivka uberať. Je využitie funkcie aktívne rozmery, to znamená, pokiaľ mám vytvorenú kompozitnú krivku a mám ju vybranú, to znamená vyselektovanú, možnosť využiť túto funkciu aktívne rozmery. Čo sa stane? Súčiastka sa zakotuje. Súčiastka je zakotovaná vždy vzhľadom na súradnicový systém, plus sú zakotované rozmery. Takže čo tu vidíme? Ak by sme si zobrali hodnotu 200 mm, je to dĺžka súčiastky, alebo nejaký dĺžkový rozmer. Toto je druhý dĺžkový rozmer, ktorý mi definuje výšku toho trojuholníka, plus tu mám rozmer túto stovku. Mi definuje pozíciu toho obdĺžníka voči súradnicovému systému. To znamená, ak by som tu napísal 50, tak sa mi súradnicový systém, alebo lepšie povedané možno ten celý obdĺžník, posunie do tohto miesta, to znamená do stredu tej čiary. Takže touto hodnotou z toho riadím iba pozíciu obdĺžníka. Ďalej. Tak, a ja sa vrátim ešte kvôli tomu, aby sme nadviazali na tento slajd, ktorý je ďalší slajd. My v podstate teraz tým pádom, že sme si vysvetlili, čo znamenajú ktoré hodnoty, tak vieme povedať, že táto hodnota je v podstate pre nás zaujímavá, plus táto hodnota 100. Je to kvôli tomu, že týmto dvom hodnotám môžem definovať nejaký parameter. Ja sa netvrdím, že k tejto hodnote sa parameter definovať nemôže, teda nedá. Dá sa, ale mňa zaujíma hlavne to, že mením rozmer toho obdĺžnika, takže to sú tieto dva parametre. Teraz akým spôsobom tie parametre môžem definovať, alebo čo môžu byť tie parametre. Takže v prvom rade parametrom môže byť písmeno z abecedy. Tu vidíte, že tu mám písmeno
a sa rovná 200, to znamená, že pokiaľ napíšem a sa rovná 200, automaticky PowerShape vie, že parameter a má hodnotu 200 a ten parameter a sa uloží do tabulky. Tú tabulku si potom ukážeme, že kde sa nachádza. Pokiaľ by som tam nenapísal žiadnu hodnotu, teda žiadne písmenko, tak v podstate on automaticky priradí iba hodnotu 200, tým pádom vám nevznikne žiadny parameter. Takže jedna vec je definovanie pomocou písmena abecedy. Ďalej to môžu byť rôzne slova, ktoré by ste potrebovali nejakým presnejším pojmom vyjadriť, že sa jedná o dĺžku, o výšku, o šírku, o priemer, alebo je to napríklad auto, autobus a tak ďalej. To znamená, že je možné potom použiť nejaký parameter, ktorý vyjadrujeme nejakým slovom. No a posledná možnosť, je tu teraz rovnica, ktorá mi popisuje to, že hodnota b sa rovná a lomeno 5, tak v podstate vidíte, že tu mám hodnotu 200, hodnotu 100. Ja som si týmto hodnotám priradil písmenka b a a, to uvidíte na ďalšom slajde, kde 200 má parameter a hodnota 100 má parameter b. To znamená, že ako vidíte tu dolu, b sa rovná a lomeno 2, z toho vyplýva, že v podstate b bude 100, pretože 200 lomeno 2 je 100. Takže teraz môžem riadiť a parameter b. Čo sa stane, to si potom ukážeme ďalej na ďalších slajdoch. No, čo je ale pre nás zaujímavé, vedieť, kde sa tie parametre ukladajú. To znamená, v PowerShape je na to špeciálne dialogové okno, ktoré sa nachádza, pokiaľ by ste išli na hlavné menu, tak je tam objekt, spolu je parameter. Prezentácie. Parameter v dialogovom okne sa nachádzajú niekoľko záložiek, to znamená, tu v tomto prípade ten počet je tam v podstate pevný, takže je tam 5 záložiek. A o čo sa vlastne jedná? Akým spôsobom je možné, toto okno, dialogové okno a tie záložky popisujú, akým spôsobom je možné definovať parametre. To znamená, ktorý tu je, týka sa potiahnutie informácie z nejakého tabulkového procesora, v tomto prípade napríklad potiahnutie informácií z Excelu, alebo pokiaľ používate OpenOffice, tak tam je to Calc, sa mi zdá, takže dali by sa informácie sa potiahnuť, môžeme si ukázať potom, ako to vyzerá. To znamená, že definujete parametre, hodnoty, potiahnete si to do PowerShape a potom tie parametre využívate pri modelovaní. Takže to je tak zhruba povedané, že ako využiť ten Excel. Potom je tu ďalej možnosť vedecké, tam sú v podstate rôzne matematické operácie, pretože je možné rôzne odmocnenie, mocnenie a tak ďalej používať. To parametrov, kde sa zobrazujú hlavne parametre, ktoré si vytvoríte. Potom je tu funkcie, záložka funkcie, kde sa nachádzajú funkcie kosinus, sinus, tangens, kotangens a tak ďalej. Posledná záložka sa týka merania. To znamená, že mám modelovanú nejakú súčiastku a potreboval by som meniť parameter, ale netuším, aký ten parameter je. Povedzme si, to veľmi jednoducho, mám otvor a neviem, akú hodnotu má ten otvor. A chcem si ho dať do parametru. Takže jednoducho pomocou funkcie meranie zobrazia sa vám tam, pre nás názornejšie, zobrazia sa tam funkcie pre meranie, vidíte, automaticky to otvorilo. To znamená, že týmto spôsobom si tuto viem vytvoriť parameter na základe nejakého merania. Ja neviem, chcem vymerať nejakú dĺžku, takže zmerám dĺžku tohto objektu, on mi automaticky vytvoril parameter, ktorý som si ale nepomenoval, takže teraz by som si mohol pomenovať ho ako dĺžka strany. Sa mi stalo, tak tu mám parameter dĺžka strany, ktorý má hodnotu 60. Dobre, čo ale ešte musím spraviť, aby to fungovalo? Musím tú kocku, ktorú tu mám, na druhej strane, a musím mu povedať, že tuto je parameter dĺžka strany 60, to znamená, teraz mi budem meniť iba túto dĺžku, dám OK
parameter upraviť. No to 20 povedzme. To znamená, že pomocou nejakých funkcií merania som si zistil dĺžku. Na základe tej dĺžky som si vedel potom vytvoriť parameter a teraz viem ten parameter riadiť. To znamená, že viem mu teraz povedať naspäť, že to bude napríklad 120. Vyriešenie. Takže toto je v podstate dialogové okno, kde sa nachádzajú natiahnutie informácií z Excelu. Vedecká, vidíte, že tu máte kalkulačku sinus, kosinus, parametre, ktoré si sami vytvoríte. Tu sú potom funkcie väčšie, menšie, OR a tak ďalej, plus meranie. Takže toto ponúka PowerShape. To, čo si my budeme ukazovať teraz, sa bude týkať hlavne tejto záložky, kde sú parametre. Keď si všimnete, tak ja tu mám dva parametre. Ten parameter R budeme potom využívať v tých nasledujúcich príkladoch. Takže ja sa naspäť vrátim k parametrizácii. Parametrov nachádza sa v podstate objekt a možnosť parametra. Alebo ten kvadrat, ktorý vidíte teraz momentálne, má tri parametre, má parameter A, B a parameter C. To znamená, že vychádza to z tej geometrie, ktorú sme tam mali predtým, z toho obdĺžníka, kde A bolo 200 a B bolo 100. Čo sa stalo? Ja som v podstate vyťahol do priestoru, takže použil som funkciu extrusion alebo vyťahnutie. Zadefinovať hodnotu C. Ja som si zvolil, že v tomto prípade C sa rovná 150 mm. To znamená, že je tu pekne vidieť, ktorá strana má akú hodnotu. Zase tu bolo zadefinované C sa rovná 150. Tak prejdeme ďalej. Tak čo sa stane v tom dialogovom okne? Mám Ačko, Pčko a Tčko. Svoju hodnotu. Ak to posunieme ďalej, tak je tu video, ktoré v podstate popisuje alebo lepšie povedané, ukáže, akým spôsobom sa bude meniť výška . Takže vidíte, že hodnota C je 150 mm, to som zadefinoval ja, tým, že ju teraz môžem nejakým spôsobom prepísať. Ja som tu využil funkciu, kde som napísal, že A sa rovná B, to znamená, ak vieme, že A je 200 a B je 100, tak automaticky C mi prepíše na 100. To vidíte, že to 3D teleso sa automaticky upravilo na základe týchto parametrov. Ja tu nemám, ale ak by som teraz sa vrátil k tomuto príkladu a zmenil by som na 300, tak B by bolo 150 a C by bolo takisto 150. To znamená, že zase by som vedel riadiť tento celý kvadr cez jeden parameter a to je parameter A. Budeme sa baviť o týchto dvoch súčiastkách. V podstate je to tá istá súčiastka, len jedna súčiastka je iba 2D profil, takže tam si ukážeme 2D parametrizáciu a druhá súčiastka je v podstate 3D model, kde si ukážeme parametrizáciu potom do priestoru. Všetko to bude riadené cez jeden parameter a to je parameter R, ktorým je definovaný tento oblúčik. Takže ešte neodchádzajte, to nie je, ďakujem za pozornosť, pretože ja ešte spustím PowerShape a otvorím ten príklad, ktorý vlastne vysvetľuje parametrizáciu. Tak, 2D parametrizácia v tomto prípade, ja som preskočil pár krokov, to znamená, že ja som už mal 2D geometriu, vytvoril som z toho kompozitnú krivku. Máme tu v podstate dve kompozitné krivky. Jedna kompozitná krivka nám opisuje ten vonkajší priestor alebo vonkajší tvar súčiastky a potom je tu kruh, ktorý v podstate, alebo kružnica, ktorá opisuje vyrezanie do objektu. Aby som vedel nejakým spôsobom meniť ten tvar alebo zistiť, aké parametre tu mám, tak idem spôsobom. Vyberiem si kompozitnú krivku
vyberiem si kompozitnú krivku a v tým, že mám vyber tú kompozitnú krivku, tak sa mi tu otvorí nová lišta a v lište, kde mám upraviť krivku v 3D, mám možnosť aktívne rozmery. My sme si túto funkciu ukazovali, to znamená, že možno, že o nej viete, že si na ňu pamätáte, ak nie, tak v podstate sa nachádza pod touto ikonkou. Ak na to kliknem, tak sa mi automaticky súčiastka zakotuje. Čo tu vidíme? Vidíme tu to je tá žltá, vidíme tu potom kóty, ktoré mi vlastne definujú nejaké rozmery. Čo si treba ale všimnúť, je jedna vec, že tu mám napísané v tomto mieste R zátvorke a potom tam mám R35. Tu mám takisto R v zátvorke a R35. Aký je rozdiel medzi týmito dvomi R-kami? Je taký, toto R-ko horné mi opisuje pružnice a toto R, ktoré je tu, mi definuje vzdialenosť tohto bodu, to znamená ako keby tej kružnice od stredu súradnicového systému. To znamená, že ako vidíte, je tu parameter R, ktorý v podstate je nejakým spôsobom jedna vec, parametrom R je riadený, v podstate je riadená pozícia toho polkruhu voči súradnicovému systému. Ďalej, čo tu máme, sú tu potom ďalšie hodnoty a rozmery. Všimnite si, že sú tu už potom čísla, to znamená, že tie čísla mi reprezentujú parameter, ktorý je ale závislý na tom R-ku. Ďalej, ja keď to otvorím, tak zistíte, že naozaj všade, kde je nejaké toto číslo v zátvorke, tak je tam vždy využitý ten parameter R. Takže ak by som otvoril dvojklikom na kótu prvé okno, tu je, prvé okno, tak všimnite si, že naozaj je tam napísané iba R-ko. Pozíciu, tak zase v okne R-ko. Keď som použil hoci ktorú z týchto, alebo skúsil otvoriť napríklad túto hodnotu, tak tam mám R-pol. To znamená 35 lomeno 21,5 to sedí. Ak by som otvoril túto, R plus v zátvorke R lomeno 2 koniec zátvorky. To znamená, vidíte, že všetko je v podstate riadené cez ten parameter R. Parameter R, tak by sa mi mala celá táto súčiastka nejakým spôsobom upraviť do nejakej veľkosti. Takže poďme na to. Chceme vyhľadať parameter R, takže musím ísť do objektov parametre. A zmením si jeho hodnotu. Ja si to zmením na hodnotu 50, dám použiť. Všimte si, že celý model alebo celá tá geometria alebo profil tej súčiastky v podstate narástol. To znamená, aktuálne mám R v hodnote 50. Ak by som sa na to pozrel zase cez aktívne rozmery, tak vidím, že sa mi tu tie hodnoty pomenili a prepísali. To znamená, že na základe nejakého polomeru, alebo keď to zoberiem aj možno priemeru, ale zvyčajne teraz tu mám polomer, tejto súčiastky sa mi dokázal zmeniť celý tvar súčiastky. Takže toto je tá 2D geometria a 2D parametrizácia. A ako tu PowerShape. Dobre? Toto je v tom PowerShape také výnimočné, iné kedy to, a to sme si vysvetľovali, majú na to trošku iný postup, akým spôsobom vytvárajú takéto 2D modely a 2D parametrizáciu. 3D parametrizáciu, to znamená, že parametrizácia v podstate 2D geometria, ak by som sa k nej dostal, 2D geometria vychádza, videli predtým, to znamená, vidíte, že ten tvar tu je, vedel by som teraz nejakým spôsobom si ho zmeniť. Všimte si, že teraz tu mám R40, to znamená, že R je v hodnote 40 mm. OK. Si to? Nejako sa mi to vyplo, tak ja to tam znovu nahrám. Zbytočne nezdržoval s modelovaním. Ukázal som, že tá geometria je naozaj pôvodná, že je závislá na tom R-ku
A čo som pridal ako ten tretí rozmer, to bola v podstate výška tejto súčiastky, to znamená, keby som to zobral, tak nejaká hrúbka to je. Išiel som na to cez funkciu vytiahnutie a vytiahol som takýto objekt, kde vidíte aj sami v strome tu jeden objekt, ktorý je v podstate vytiahnutie a je tu druhý objekt, ktorý je vyrezanie a je vyrezanie otvoru. Otvor tu skrz. To znamená, že hoci ako keď zmením hrúbku tej steny alebo výšku tej súčiastky, tak v podstate keď tam mám napísané, že má ísť otvor cez súčiastku, tak on pôjde dovtedy do nekonečna, pokiaľ tá súčiastka bude mať nejakú hrúbku, tak bude stále vyrezávať. Pokiaľ by som chcel riadiť hĺbku, tak v podstate si definujem ako slepý, ale definujem si nejakým spôsobom parameter a ten parameter bude držať nejakú hodnotu. Kľudne by som tam mohol zadefinovať R, ale to by mi nevychádzalo, pretože táto stena je iným spôsobom počítaná. Takže keď sa teraz pozriem na vyťahnutie 2D geometrie, tak všimte si, že tu mám zadefinovanú, mám tu číslo, že rovná sa 20 a vychádza to z rovnice, kde R, to znamená R po, my sme si predtým povedali, že R je 40 mm, to znamená, že tak to bude výška 20. Ideme k tomu parametru R. Vidíte sami, že má hodnotu 40 mm, takže ja si ho tu vyberiem ako parameter R a zmením si ho povedzme na hodnotu 60. To znamená, že ak tu zmením parameter R na hodnotu 60, prerobí sa mi celá 2D geometria, z ktorej vychádza tento tvar súčiastky, plus zmení sa mi hrúbka alebo výška tej súčiastky, to znamená, predtým bola hodnota 40, nová bude 60, ale vieme, že tam je vzťah, že R lomeno 2, to znamená, že to bude výška súčiastky, bude 30 použiť. Stalo, že táto hodnota má 30 mm, ak sme to chceli zmerať a naozaj si to overiť, či to tak je. Takže mám 40 mm. Pokiaľ by som chcel ale ten vzorec nejakým spôsobom zmeniť, tak nestačí mi tu, ale potrebujem ísť do funkcie vytiahnutie a ten vzorec zmeniť tu. Takže pokiaľ by som to chcel mať, povedzme, násobok dvomi, znamená, že R je tým pádom 120, tak v podstate bude mať tú súčiastku zmenenú. Zase je to riadené cez parameter R. Môžem zmeniť na 30. To znamená, že sami vidíte, že tá parametrizácia tu funguje v 2D aj v 3D priestore. To by bolo asi na dnes všetko.